Poslednou súťažou v rámci majstrovstiev Európy v krose bola novinka v programe. Poprvý raz vôbec sa uskutočnila tímová miešaná štafeta. Dvaja muži a dve ženy vytvorili štvorčlenné družstva a každý bežal približne 1600 metrový úsek. Z triumfu sa radovali Briti, krásny súboj o striebro vyhrali Česi pred Španielskom. Na úsekoch začínali ženy, za nás Kristina Hegedušová. Už po jej behu sme mali veľkú stratu, Jozef Pelikán následne predával Kataríne Beľovej a všetko to zakončoval Jozef Repčík. Slovensko skončilo posledné 11. Strašné, ale ja som bol rád na hneď po štarte, tam boli nejakí slovenskí fanúšikovia a na konci aspoň to má, a to som sa tak pousmial, to bolo také milé, že proste aj keď sme mali 2 minúty stratu, tak ľudia kričali, pozbudzovali, aj keď išiel Jožko Pelikán, a tak som počul, že ho pozbudzoval, že ho nali dopredu. To bolo veľmi milé, že tí ľudia takto nás pozbudili a fandili, takže to, pokiaľ by to bolo po celej trati, je to super, bolo to na začiatku a na konci a tá ostatná trať bola náročná, lebo strašne fučalo. A ešte keď človek bežal sám, kebyže bežíme aspoň nejakej skupinke dvaja, traja alebo niekoho pred sebou vidím, tak to je iné, tak toto bolo o mnoho náročnejšie. Bez ohľadu na to, či ten výkon bude úplne najoptimálnejší, Jozef Repčík teraz zdraví tribúnu a bijá do cieľa.